No, dobré. Takže som odpratal už aj toho posledného. Super. Takže vás dnes v noci už žiadna práca čakať nebude. Ani strašiť nebude. Super. Takže dovidenia a... Dovidenia. Peknú službu prajem. Majte sa, dobrú noc. Dobrú noc. Bú. Janička, a čo si ma prišla potešiť? Neviem, či ťa práve ja viem potešiť. No tak, nie je to až také ťažké. Takto. Áno. Záleží mi na tebe. A si strašne dobrý muž. Vlastne, ja som všetko chcela povedať svojej sestre, ale... Ona sa na mňa vykašľala. Tak to poviem aspoň tebe. Som samé ucho, počúvam. Si strašne sexy. Prepaš. Ja by som ťa za iné okolnosti strašne chcela. Ale... Ja milujem niekoho iného. A teba nechcem zbaliť len preto, že som veričí. Nechcem ti ublížiť. Prepač. Vieš, čo nie, Per? Že podľa mňa... Strácame čas. O, strácame čas. Lebo ja viem, že... Nie, Lukáš, nerob mi. Nerob mi. No, ty. Lukáš! Ale hovoríš, že pani... Lukáš! Nerob mi! Ale... Nerob mi! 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 Nerob mi!